Rozvedení otcovia žiadajú novelu zákona o rodine. Slovenské súdy totiž nepoznajú striedavú rodičovskú starostlivosť. Tá je v Európe úplne bežná. Cítia sa diskriminovaní a so svojimi deťmi chcú tráviť toľko času ako matky. Pri rozvode súd prideli dieťa do starostlivosti matky. Opačný prípad je skôr výnimkou. Pojem striedavá rodičovská starostlivosť na Slovensku prakticky neexistuje. Otcovia žiadajú poslancov, aby podporili novelu zákona o rodine. Pred parlamentom dnes demonštrovali s fotkami svojich detí. S mojím dieťaťom som s ním 2-krát do mesiaca, ale pokladám to za nesprávne, pretože si myslím, že nielen moje dieťa, ale ktorékoľvek iné dieťa má právo byť častejšie s otcom ako len 2-krát do mesiaca. Medzi demonštrantami bol aj Peter Varga, detský lekár, ktorý svoje dieťa nevidel už 3 roky. V Európskej únii Slovensko je na hanebnom poslednom mieste, čo sa týka realizácie striedavej starostlivosti. Ja som to prišla podporiť, pretože som roky žila v zahraničí, kde som sa starala o deti a kde som videla, že striedavá starostlivosť funguje úplne bez problémov a je to tam udomácnené, deti sú spokojné. Súd môže o striedavej starostlivosti rozhodnúť aj dnes, no musia s ňou súhlasiť obaja rodičia. Muži však vedia, aké ťažké je dohodnúť sa so ženou po rozvode. V niektorých prípadoch sa stáva to, že dieťa sa stáva rukojemníkom matky, ktorá nemá vecné argumenty na to, aby nesúhlasila s tým, pokiaľ otec prejavuje vážny záujem sa starať o dieťa. My len chceme, aby sudca mal túto možnosť rozhodnúť. V Európe striedavá rodičovská starostlivosť funguje. Je v rukách poslancov, či sa Slovensko pridá ku krajinám, kde má na dieťa otec rovnaké právo ako jeho matka. Dominika Lukáčová, televízia Markíza.